Karate klub Žarnovica má v súčasnosti skoro 20 členov. Ide prevažne o mladšie ročníky detí. Tréneri majú práve preto dlhú cestu pred sebou vychovať opäť v tomto klube nových majstrov. Snažíme sa momentálne zase sa venovať tej mladšej generácii, poviem to tak. Minulý rok už máme vlastne prvú sezónu za sebou a dali sme šancu aj vekovo 6 až 8 ročným. A môžem povedať, že sú medzi nimi aj takí, ktorí majú tie schopnosti pohybové, aj tie technické, že by sa ukázalo časom, že by mohli niečo vyhrávať. Najväčšia práca, čo je, tak to je zase trénerská, aby sme ich presvedčili aj o tom, že ide na súťaž a nevyhrá, že to neznamená, že je zlý pretekár alebo že zlý karatista. Práve preto dali tento víkend všetkým deťom šancu ukázať sa a zúčastniť sa na domácej pôde na 17. ročníku majstrovstiev karate v Žarnovici. Svoje zručnosti nakoniec predviedlo 12 detí v naozaj silnej konkurencii iných klubov z celého Slovenska. Máme 25 klubov z rôznych miest celého Slovenska. Pretekárov sa prihlásilo 190, pokiaľ viem, ak sem tam sa stane, že niekto ochorie, tak sa odpíše, to by nám už vedel povedať EŠTK, ale tých 190 máme pretekárov a štartov je vyše 200. Preto hovorím štartov, lebo vlastne súťaž funguje takým spôsobom, že najprv sa cvičí súborné cvičenie kata a potom sa nastúpi kumite takzvané, ktoré je už vlastne nejaký zápas športový. Je to taký boj, kde už musia mať títo pretekári chrániče a o výsledkoch, či už kata alebo v kumite, rozhoduje vždy rozhodca. Naše decká, aj keď nezískali ani jedno zlato, z tejto súťaže si odniesli 5 druhých miest a 7 tretích. V súťaži kata 1 druhé a 4 tretie, v súťaži kumite 4 druhé a 3 tretie miesta. No a dneska prišla si sem súťažiť, tak si niečo aj vyhrala? Povedz mi, čo? Áno. Napríklad medailu a diplom na tento pohár. A to je koľké miesto? Druhé. Tak bolo nás 10 kategórií. Bala som sa začiatku, bola tréma. No ale postupne to opadalo. Boli tam také zápasničky, ktoré mali také kata, ktoré ani nepoznám. No a potom som skončila tretia, dostala som sa do repasáže. Aj keď 17. ročník majstrovstiev v karate v Žarnovici prebehol bez väčších problémov, do budúcna to ale nevyzerá optimisticky. Čím ďalej máme väčšie problémy s tým, aby sme vlastne mohli robiť túto súťaž. Zatiaľ našťastie máme priateľov, ktorí nám pomáhajú, takže preto aj ten 17. ročník sa nám podarilo ešte uskutočniť a ja dúfam, že budeme ďalej pokračovať.